Vážené dámy, vážení páni, predkladáme návrh zákona, v ktorom sa bude za chvíľu rokovať, ktorého cieľom je postupne začať naprávať deformácie v sociálnom systéme. Pre mňa veľmi silnou motiváciou pre tento zákon bola vlastne mladá nastupujúca generácia. My, čo žijeme na východnom Slovensku, vieme, že sa nám veľmi zhoršuje situácia u mladej generácie. Máme obrovské množstvo ľudí, ktorí skutočne majú víziu žiť zo sociálnych dávok. Veľmi pekne to pomenovala riaditeľka jednej školy u nás na konferencii, ktorú sme mali v Polomke, že deviatačky, je to riaditeľka základnej školy, že deviatačky u nej, ak nie sú tehotné alebo nemajú niekoho, s kým by mohli veľmi rýchlo otehotnieť, tak úplne trpia frustráciami. Proste je to normálny stav v 15 rokoch založiť rodinu a vlastne žiť z týchto sociálnych dávok. Priznal aj to, že vlastne na otázku, a prečo by sa mali učiť a prečo by mali nejakú školu skončiť, je im veľmi, veľmi ťažko odpovedať, lebo tie dávky sú skutočne také, ako by pracovali. To, že sme zaviedli systém, že automaticky kto ukončí nejakú strednú školu, teda včetne učilišťa, kto sa za niečo vyučí, tak už potom pre ňoho neplatí tých 270 dní, ale automaticky má splnené podmienky absolvovaním školy. Dávame motiváciu na to, aby si najprv urobili aspoň to učilište, získali aspoň nejakú kvalifikáciu a potom zakladali rodiny. Lebo dnešný systém, kde nám deti rodia deti, kde si deti zakladajú rodiny a žijú zo sociálneho systému, je absolútne neudržateľný. A najhoršie je to, že je to už druhá generácia, ktorá nám takto vyrastá. Čiže, znovu opakujem, veľmi dôležitý je ten moment motivácie, že bude sa aj pri tom založení rodiny, aj na tom rodičovskom príspevku, pri narodení dieťaťa bude sa mať lepšie ten, kto najprv získal nejakú kvalifikáciu a tak vlastne mal rodinu. Druhá veľmi podstatná vec je, čo chcem zdôrazniť, veľmi podstatná. Netýka sa to nejakých súčasných mamičiek a netýka sa to nejakej mamičky, ktorá je tehotná teraz. Účinnosť zákona je od 1. júla 2012. Je to naschvál urobené, aby nikto nemohol povedať, že proste nevedel o tom, nepočítal s tým. Čiže nedotýka sa to absolútne nikoho, kto už čaká dieťa a pripravuje sa na rodičovské. To chcem veľmi zdôrazniť. Je treba povedať, že táto novela zákona sa bude týkať maximálne 8 000 ľudí, podľa našich prepočtov 8 000 rodín, aby som upresnil. Avšak sa pripravuje do pléna Národnej rady aj pozmeňujúci návrh kolegu poslanca, ktorý, ak by bol schválený, tak by sa to týkalo len 2-3 tisíc rodín, nakoľko by sa to zmiernilo. A dôležité je to, že tým zabránime zvyšovanie príjmu takouto cestou. Ďakujem. Nech sa páči priestor pre vaše otázky. Teatri. Vedia Štefanovičová, teatri. Ja by som sa chcela opýtať, kde je záruka toho, že na to nedoplatia aj ľudia, ktorí by naozaj chceli pracovať, ale jednoducho nemajú šancu napríklad hľadať dojňa prácu zohnať. Môžem? Ja na to odpoviem, jak človek, ktorý je z kraja, kde je najvyššia nezamestnanosť vlastne a kde je táto oblasť. Každý takýto sociálny program, to si povedzme úprimne, motiváciou štátu, lebo povinnosťou rodiča je sa starať o dieťa. Moje deti, a mám ich 3, sú moje deti, nie štátne deti, nie je povinnosťou štátu sa starať, ale štát opačne má tendenciu motivovať práve cez programy, napríklad týchto 25 000 korún, keď mám povedať v starom. Čiže je tu otázka, či štát má motivovať ľudí, ktorí sú sociálne na tom tak zle, že nemôžu si dovoliť dieťa, aby mali ďalšie deti. To je prvá vec. Druhá vec je, čo som povedal, zákon platí až o rok. Čiže nedoplatí na to nikto, kto má dnes ten stav, kto dneska čaká dieťa alebo mal. Čiže kto plánuje mať rodinu, bude vedieť, v jakej je situácii, na čo bude mať nárok a nebude mať.
Stále hovoríme teraz o ľuďoch, ktorí plánujú mať rodinu. A to si treba uvedomiť. Nie o ľudí, ktorí čakajú deti, alebo majú, alebo sú na rodičovskom. Čiže on pri plánovaní rodiny musí vedieť, či splnil tieto podmienky, alebo nie. A je otázka, či štát má, ako aj finančne, napríklad tým 25 000 motivovať ľudí, ktorí si vlastne celý život nielen, že našli prácu, lebo ten zákon sme tu taký mali. My sme mali zákon donedávna, ešte pred rokom platilo, že žena, čo si platila poistku, tak mala dvojnásobok ako tá, čo neplatila. Tento zákon je 1000-krát liberálnejší. Ten hovorí o tom, že ak hocikto z nich pracoval, ten hovorí o tom, ak študoval, čo tam ten zákon neurobil, postihol aj študujúcich, ak ukončil školu, dokonca ak ukončil učilište, všetci títo majú nárok. A preto sme napríklad zmenili ten systém, ktorý tu naozaj už bol, kde sa počas 3 rokov požadovalo 270 dní. A stiahovalo sa to len na matku. My sme to rozšírili na 4 roky. Krízu, pokiaľ hovoríme o ľuďoch, ktorí boli zasiahnutí krízou, krízu tu nemáme 4 roky. Kríza je tu 2 roky. Takže preto sme natiahli to obdobie čo najďalej do minulosti, aby naozaj odrážalo reálny spôsob života, ktorý daná rodina viedla, a zaviedli sme pravidlo, že aspoň jeden z rodičov. A rodina, kde ani jeden z rodičov, ani otec, ani matka počas 4 rokov aspoň príležitostne nepracuje, nie je celkom zdravou rodinou.